Nie, poďte, to dáte. Mami, no poď. Som na teba pyšný. No dobre, skoč. Skoč. Hej. No choď. Poď, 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 poď. No, poďte. No. Ideš, neboj sa! Mami. No, no, no. Poď. 3, 2, 1. Ani skočte, ja vám potom ide pre vás, aby skočili. A musím skočiť takto a na nohu. No poď. Pevná. No. Pozrite sa na to, to píše keď vzadu. No Nie, poď. nie, už skočte. Už ste tam, už skočte. No už skoč. No už si tam, už poď dole. Poď, Áno. Niko, poď. Poď. Tako dole, tako dole. Takto a pevná. Mafia tam bude ešte 3 dní. Zastavila. Miško zostaví hore na skoro. Aspoň vidíš, že fakt je to Miško. Zachroníte No ma. poď. No choď. Šup. Chytaj si ho. Daj tu ruky takto. No poď. Mamka chce, ale dáš 50 eur skočí. 20 jej mám dať. Nie, 50 ona, že už tu sme kričala za 50 eur skok. Som dal ja 29. No. Áno, už poďte. Palisko, môžeme. Nami už musíš ísť. Mami, no poď. No poď. Že tam 2 minúty. Poď, lebo ťa zhodí. Môže vaša mamka toto robiť? Je to showman. Môže, je celé to palisko. 1000 ľudí. Dobre. A jemu nikto netleska, vaša mamka celé kopalisko a jemu nik. Chápeš to?